Verím tomu, že je to práve tento moment, kedy si človek uvedomuje to, že už nie som strachu otrokom, ale bol som stvorený z lásky a pre lásku. Ja keď som išiel sem za vami, ja som sa vrátil štvrtok v noci a niektorí z vás viete, niektorí nie, ale asi 20 tu z otcovho domu a plus ďalších asi 15 ľudí bolo s nami v Izraeli na stretnutí všetkých národov. Predstav si asi 160 národov, ktoré sa spolu stretnú, preto aby spolu chválili. Ja vám o tom za malú chvíľku poviem, ale bol jeden veľmi silný moment, kedy som cestoval od 4. rána. Išli sme na letisko s Martinkou, ju som posadil, ona išla už na svoj let, dali sme si rande ráno o 4:30, dali sme si kávičku a potom ona už letela, išla cez pasovú kontrolu a ja som už tam nemohol ísť a mal som ešte čas do poobeda, tak som išiel do Tel Avivu a tam si vyložil nohy na chvíľku na pláž, dospal, ale potom priletel som späť, hádajte, koho som stretol cestou domov v lietadle. Toto je taká inside information, nie všetci ho poznáte, ale ja som išiel do Izraela, pretože pre mňa toto stretnutie všetkých národov je ako taký môj čas oddelenia sa pre neho. Ako keď Mojžiš išiel na svoj Sinaj a tam mohol byť s pánom vzdialený od všetkých starostí aj vecí. Na e-maily som mal odkaz, že nepíšte mi, do 13. som mimo office, neprístupný. A nikto mi nevolal, bol to proste naozaj taký čas oddelený pre pána. A jedinú takú túžbu som mal, že aké by bolo úžasné stretnúť tam Daniela Capriho. Daniel Capri je jeden veľmi vzácny prorocký človek, bol tu s nami, myslím, že vo februári tohto roku a mnohí z vás ste zažili jeho službu. Je to vysokoškolský profesor, ktorý ale kráča v takom prorockom dare, že sa na vás pozrie a povie vám veci a nám veci, ktoré vtedy hovoril, tak môžeme s Martinkou vidieť, ako sa naplňali jeden za druhým. A moja taká jediná malá extra túžba, čo sa mi nepodarilo počas tejto konferencie, bolo to, že keby som mohol na chvíľku stretnúť Daniela a stráviť s ním nejaký čas. Prídem na letisko, na môj odlet, bol to deň po Jom Kippur. Jom Kippur je najväčší židovský sviatok, vtedy celý Izrael, cesty sa uzatvoria, ani taxíky nechodia, absolútne nič. A hneď deň potom 10 tisíce ľudí a 10 tisíce Židov sa vracajú späť do Európy, takže plné letisko bolo absolútne natreskané, 10 tisíce ľudí. Hádajte, kto stojí v rade za mnou asi 2 metre. Daniel Capri. Hovorím, že páne, to už preháňaš toto. To už je trošku moc, to už si príliš dobrý ku mne. A strávili sme ďalšie 4 hodiny spolu na letisku v lietadle. A mal zo pár vecí, ktoré hovoril do môjho života, ktoré hovoril aj pre nás, ako pre otcov dom. Ale späť k tomu silnému momentu. Ráno o 4. som cestoval, prišiel som do Viedne, odtiaľ autobusom do Bratislavy, išiel som si pre auto a tak už na noc sadám do auta a hovorím, že proste ešte ma čaká jedna veľmi dôležitá cesta, totiž môj synček Dávid aj s Martinkou už boli v Piešťanoch. A ja som si povedal, že proste nemôže sa stať, keď som ho teraz skoro 2 týždne nevidel, že by som sa ráno nezobudil vedľa nich. Tak som sadol ešte taký rozbitý do auta, úplne už hotový a proste šoferujem do Piešťan, teším sa, že budem konečne s nimi a hádajte, čo Dávidko uspal. No prečo ne, mal som chuť ho zobudiť, s ním poriadne zatriasť, ale ten moment, keď ho už nad ráno Martinka dala medzi nás, keď ja už som bol tak hore a len som sa na neho pozeral a kým som ho zobudil, prešlo asi ďalších 20 minút a proste ja len normálne som mal chuť do neho začať šťuchať, budiť ho, a pretože bolo tak nesmierne vzácne zobudiť sa vedľa neho, pozerať sa na nášho syna a aby on vedel, že jeho tatino je tu s ním. A pán vtedy ku mne prehovoril a hovoril mi to, Vlado, takto ja na teba čakám každé jedno ráno. Každé jedno ráno čakám a pozerám, kedy ty otvoríš svoje oči. A nechcem počuť nejaké naučené modlitby, nechcem počuť proste všetky možné veci, chcem len počuť dobré ráno, tati. A pán mi znovu zjavoval, ako on zo všetkých definícii toho, kým je, že je všemohúci a vševediaci,
to, ako to najvzácnejšie, ako ho my môžeme nazývať, je našim otcom. Abba. A preto sme otcov doma, preto každý synom a dcerou, pretože dnes stretnete mnohých ľudí, ktorí majú plné ústa viery a Ježiša. Ale chodia ako otroci, ktorí si myslia, že nejaké ich rituály, nejaké náboženstvo ich spasí. A Božie slovo hovorí, Ježiš si posadil svojich učeníkov a v jednom momente sa tak pozerá na nich a on im hovorí, viete, ja už vás nenazývam viac sluhami, lebo sluha nevie, čo robí ho pán, ja vás nazývam svojimi priateľmi. A ťa chcem pozvať, ak tento rozmer svojho vzťahu s ním ešte nepoznáš, tak si ešte len na začiatku svojej cesty s Ježišom. Náboženstvo ti hovorí, snaž sa Bohu zapáčiť, aby si snáď nejako získal jeho priazen, jeho lásku. Ale viera a Božie srdce funguje presne naopak. Poznaj to, aký si milovaný. Poznaj to, že si bol stvorený z lásky. A nerob veci, ktoré robíš pre lásku, preto aby si si niečo zaslúžil, ale rob ich z pozície, kde tvoj život tak preteká Božou láskou, že ty nemôžeš inak než pretekať potom na svoju manželku, svoje deti, svojich priateľov, ľudí okolo teba. Takže tomuto veríme a tento už druhý mesiac sme v našej sérii Tvoje nové ja. Božie slovo veľmi jasne hovorí o určitom bode, ktorým si prešiel asi každý z nás alebo väčšina z nás a to je bod znovu zrodené. Bod, kedy človek príde do určitého momentu, kedy si uvedomí to, že wow, že ja som nebol stvorený preto, aby som všetko vo svojom živote riešil len sám, ale bol som stvorený preto, aby som znovu žil v napojení na svojho stvoriteľa, na môjho Boha, na môjho nebeského Otca. A koľký z vás ste zažili tento moment znovu zrodenia? Hej. Ja si pamätám, ako by to bolo včera, keď som sa ja sklonil a len som vyznal Bohu jednu jednoduchú modlitbu, Bože, odpusť mi, že som žil svoj život bez teba. A ak si skutočný, ak si živý, tak prídi do môjho srdca a veď ty môj život. A o 20 rokov neskôr som tu, mám obrovskú výsadu, že môžem viesť vás, môžem tu slúžiť spolu s vami a môžem zažívať jednu vec, ktorá ma dennodenne uvádza do pokania. Uvádza ma do takého stavu, až exotického stavu vďačnosti. Môžem to tak nazvať? Do stavu vďačnosti, kedy Božie slovo hovorí, že dokonalá láska vyháňa všetok strach. A na inom mieste sa hovorí, že či neviete, že to Božia dobrotivosť, ktorá vás vedie k pokániu. Jedna z vecí, z ktorej som sa veľmi tešil, bolo, keď mi Maťo Kustra vravel, že minulý týždeň a ste tu mali taký čas takého pokania, že ľudia prichádzali a vyznávali svoje hriechy, verejné veci, s ktorými zápasia, veci, ktoré chcú v živote zmeniť. Je to tak? Áno. A moje srdce veľmi bije preto, aby sme boli ľudia, ktorí majú mäkké srdce. Ľudia, ktorí nerobia veci zo strachu, ale robia veci, pretože vedia, aký Boh je dobrý a vedia to, že si zaslúži naozaj naše najlepšie. A preto, aj my keď s Martinkou ideme, tak a keď činíme pokánie, tak to nie je preto, že máme strach. Bože slovo v prvom liste Jana hovorí, ten, kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Lebo sa bojí trestu. A koľký zase viete, že my, ktorí poznáme Ježiša, ktorí máme večný život v ňom, sa už nemáme absolútne čoho bať? Jediný, pred kým máme bázeň, je náš Boh. Ale to nie je strach. Je obrovský rozdiel mať strach a mať bázeň. Ak sa niekoho bojím, tak za ním nebudem utekať. A nebudem sa k nemu utiekať. Pamätám si, keď ma zavolali do riaditeľnej školy. A asi to poznáte na základnej škole, že keď vás zavolajú do riaditeľnej, asi to nie je preto, že vás tam chcú verejne pochváliť. A ja som ako mladý študent prešiel z cirkevnej školy a paradoxne, ja som sa práve počas cirkevnej školy obrátil a po mojom znovuzrodení som začal mať strašne veľa problémov.
moja katechetka, čo ma dovtedy mala celkom rada, tak zrazu ma označila, že mám príliš veľa otázok. Koľký zás veríte, že dobre mať veľa otázok? No a tak moji rodičia to vyriešili tak, že ma dali do basketbalovej školy, kde bolo 30 chalanov a 4 dievčatá, a to aj tie 4 dievčatá boli ako chalani. Dúfam, že nepočúvajú túto nahrávku. Bolo tam zo pár výnimiek, ale proste to bol zverinec. Basketbalová trieda, my sme robili strašne veľa hlúpostí. Jednu učiteľku, joj, páne, odpusť mi, normálne mi to teraz ukazuje, učiteľku chémie, nebola to veľmi milá pani. A my sme chceli dať najavo to, že proste keď v jednote je sila a v jeden moment sme sa všetci otočili, dali sme si stoličky naopak chrbtom k jej lavici, vytiahli kľúč a len začali štrngať kľúčami. A to nebola nežná revolúcia. To bol proste len akože skvelý nápad jedného z chalanov. Druhý nápad bol taký, že sme pripútali kamaráta, no a v tomto som bol ja zapojený. Jeho otec bol policajt, tak doniesol také originál puta na ruky, tak sme ho priviazali a kamož hovorí, že si meký, vyhodiť kľúčik z okna. No tak skús ma vyzvať, že či som meký. Tak som vyhodil. No a skončil som v riaditeľni, hej, pretože proste takéto veci. A keď mám pocit, že Boh je riaditeľ mojej školy, tak sa do jeho riaditeľne neteším. Strach mi hovorí, že proste skúsme, páne, si držať taký bezpečný odstup. Ja si budem žiť ten svoj život, ty si rieš vesmír a všetko tam, čo sa musí točiť presne. A strach ti hovorí o tom, že nemáš prístup. A aj keby si ho mal, ak je tvoj pohľad ten, že Boh je ten prísny, súdiaci, ten, ktorý pozerá z hora a teší sa na to, že proste ti dá jednu pozadku, tak ti chcem povedať, že si sa absolútne minul celého posolstva Evanjelia. Pretože Ježiš prišiel preto, hovorí, aby zjavil Otca, aby zjavil, aký on je dobrý, aký on je úžasný. A pre mňa to bolo naozaj zjavené, ako ja Martinka hovorí, že ja mám dnes obrovskú bázeň pred pánom. On je ten, ktorý dáva život, on je ten, ktorý ho môže vziať. On je ten, ktorý drží všetko, môj život, moju rodinu a moje vzťahy. To všetko je vďaka nemu a skrze neho. Každý jeden náš nádych. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že ty žiješ na požičanom vzduchu? Na požičanom kyslíku? Je napísané, že Boh stvoril človeka, bol to len kus hliny. A vdýchol do neho svojho ducha. Slovo pre duch a pre dých je to isté. V hebrejčine. Ty žiješ ruach jeho slovom. Ty žiješ tým, že on sa rozhodol vdýchnuť do teba svoj život. Preto keď človek poslednýkrát vydýchne, tak duch opúšťa ľudské telo a ide pred pána. A tam bude skúmaný a súdený podľa toho, či prijal toho, ktorý prišiel, aby zmieril svet so sebou. Ty a ja nebudeme spasení vďaka našim skutkom. A niektorých z vás to možno sklame. Nebudeš spasený preto, že tu sedávaš nedelu čo nedelu. Nebudeš spasený ani preto, že sa modlíš svoje modlitby. Nebudeš spasený ani preto, keby si sa modlil každý mesiac 40 dní. Čo ani není úplne reálne, že? Jediné, prečo vieme a máme radosť z nášho spasenia, to, že sme prijali Ježiša, ktorý sa on sám stal našou spravodlivosťou. A ja viem to, že keď budem raz pred ním stáť, tak keď sa Otec na mňa pozrie so všetkými mojimi chybami, viete, koho uvidí predo mnou? Uvidí Ježiša. A keď sa na mňa bude Otec pozerať, uvidí ma skrze Syna, pretože ja som v Synovi a Syn žije vo mne. A toto je celé posolstvo Evanjelia, že to nie je z našich skutkov ani z našej snahy. Je to z viery, že on sa stal mojou spravodlivosťou. A nie je nič, čo by som mohol spraviť preto, aby som si jeho lásku zaslúžil viac. Jediné, čo môžem spraviť, je prijať plnosť jeho lásky. Ten náš slogan, ktorý máme v rámci našej série, je Tvoje nové ja. A potom, ak si to pamätáte, napísané, že zdravá identita rovná sa zdravé vzťahy, rovná sa zdravá cirkev, rovná sa zdravší svet. Všetko to začína tým,
že keď spoznáš to, kým je Boh, tak on ťa uvádza do pravdy o tom, kým si ty v ňom. A neviem ako to poznáš ty, ale najväčším darom pre ľudí okolo teba, v tvojich medziľudských vzťahoch, je to, keď ty máš slobodu byť sám sebou a dávaš túto slobodu ľuďom okolo teba. Nebol si stvorený preto, aby si kohokoľvek pretváral, alebo menil, alebo kontroloval. Najväčší dar je to, že ty spočíneš a príjmeš to, kým si ty v ňom, a to je tá uzdravená identita. To znamená, že si o sebe nemyslíš viac, než si, ale znamená to aj to, že si o sebe nemyslíš menej, než si. Jednoducho si zmierený s tým, že wow, takýto som. A takého to ma Ježiš miluje. To neznamená, že sa nebudem viac meniť, o tom dnes budem čítať dnešný text. A to znamená, že som dokázal prijať seba samého, lebo len človek, ktorý vie prijať skrze Božiu lásku seba samého, vie prijať ľudí okolo neho takých, akí sú. A vie ich milovať skrze ten proces premeny a oslobodzovania, kedy spolu dorastáme do plnosti charakteru Kristovho. Amen? Preto moja otázka pre teba je dnes, máš slobodu byť tým, kým si? A dávaš slobodu svojej manželke? A? To je veľká výzva. Svojim priateľom a ľuďom v otcovom dome byť tým, kým sú. Dneska, včera, keď sme s Miťom volali, lebo pôvodne sa nám to trošku posunulo, sme mysleli, že bude Miťo kázať, a on mi tak volá, hovorí, že vieš, Vlado, len bolo by to dosť, keby som mal aj chváli, aj slovo, ale môžeme sa dohodnúť, že ty si zober chváli a ja si zoberiem slovo. Koľký z vás by si povedal, že niečo vám tu nesedí? Pretože mňa Boh stvoril takový, aký som. A mohol by som plakať nad tým, Bože, prečo si mi nedal taký hlas, aký si dal Miťovi? A on by mohol plakať nad tým, že neviem, čo by si ty plakal, ale jednoducho Boh nás stvoril každého taký, aký sme. A je nesmierne oslobodzujúce, keď si dávame slobodu byť takými, akými nás on stvoril. A ja vám prečítam Sme na našej ceste list Efežanom a budeme čítať jednu stať, list Efeským 4. kapitola a začnem od 4. veršu. Ak máte Božie slovo, chcem vás pozbudiť, brávajte si Božie slovo so sebou a vždy, keď sme spolu, či ho máš v tablete alebo akokoľvek, ja stále verím v old school verziu, pretože si tam vieš počiarkovať, vieš si tam písať, vieš si tam dávať svoje poznámky. A teda pred asi mesiacom sme začali sériu a hovorili sme o našej identite, o tom, kým sme my v Bohu. Ak si tu nebol, vypočuj si nahrávku na webe. A pred 3 týždňami a ešte predtým sme sa, ja aj moja manželka, zdieľali o našich vzťahoch, o tom kým a ako vyzerá naozaj spoločenstvo Božích detí, ktoré sa učia milovať jeden druhého bezpodmienečnou láskou. Dávajú si slobodu a zároveň túžia sa premeniať viac a viac na jeho obraz. A ja dnes chcem hovoriť a posunúť to trošku ďalej. Keď viem, kým som v Bohu a budujem zdravé vzťahy s ľuďmi okolo seba a dávam ľuďom slobodu, aby boli tým, kým ich Boh stvoril, tak to vedie k spoločenstvu a k cirkvi, ktorá je zdravá. A o tom budeme teraz spolu čítať. List Efeským 4. kapitola 4. veršu, ak nemáš, tak prosím, počúvaj so mnou. Jedno je telo a jeden duch, ako ste boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. A jeden je Pán, jedna viera, jeden krst, jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých. Wow, toto je vzácny verš. Počul si, je jeden Boh a Otec všetkých, môže to povedať so mnou, Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých. Wow. Ale každému jednému z nás daná bola milosť podľa miery daru Kristovho. Ďalej sa píše o tom, ako Ježiš, keď bol ukrižovaný, a najprv zostúpil dole do podzemia a potom vystúpil na výsosť. Ale chcem sa ťa spýtať, či vieš, že
že čo znamená dar Kristov v tomto verši? O čom Božie slovo hovorí? Že nám bola daná milosť podľa miery daru Kristovho. A teraz, aby si vedel, čo je ten Kristov dar, tak od 11. verša je napísané, že a on ustanovil jedných za apoštolov, iných za prorokov, zase iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov. Prečo? Aby pripravovali svätých. Kto sú svätí? Svätí sú tam niekde hore s tým hejlom nad hlavou. Svätý si ty. OK? Ja nepotrebujem zomrieť a klasifikovať sa neviem čím, aby som bol vyhlásený za svätého. Božie slovo nás nazýva svätým, jeho vyvoleným národom. A preto je napísané, že on ustanovil tieto služobnosti, preto aby pripravovali svätých na dielo služby. Budovať telo Kristovo, až všetci dospejeme k jednote vo viere a poznaní Syna Božieho, muža dospelého, k miere veku plnosti Kristovej. Aby sme neboli viac nedospelými, ktorých každý vietor učenia sem a tam hádže a zmieta podľa ľudskej úskočnosti a chytráctva. Aby úkladmi boli uvedení do bludu, ale aby sme verní pravde, v láske, rástli v každom ohľade v toho, ktorý je hlava, v Krista. On spája a zväzuje celé telo všetkými spojivami spoločnej služby a dáva každej časti pôsobiť primerané, aby telo rástlo a budovalo sa v láske. Wow. Koľký z vás ste vďační za Božie slovo? Koľký z vás si ho niekedy potrebujete prečítať aj 4-5 krát, aby ste pochopili, čo nám Pán chce povedať. Takže poďme ho teraz stráviť spolu. Takže predtým, než Ježiš vystúpil na nebesie, je napísané, že dal ľuďom, dal cirkvi dary. Čo sú tieto dary? Je ich 5? Dal služobnosti. Ustanovil ľudí a dodnes ich ustanovuje. A teraz tu prichádza k jednej prekvapivej veci. Veľakrát, keď sa pozeráme na cirkev, tak si myslíme, že to je o tých ľuďoch tam vpredu. Tam je niekto prorocký, tam je niekto učiteľský, tam je nejaký skvelý pastor. A oni sú tí, ktorí robia tú prácu pre Pána. Že je to taký prirodzený, čo nás napadne? A pritom Božie slovo nám tu jasne hovorí, že on ustanovil tieto služobnosti preto, aby oni pripravovali svätých, to znamená vás, to znamená teba, na dielo služby. To znamená, že Boh ustanovil ľudí, dal autority, dal ľuďom rôzne dary, nie preto, aby oni robili všetko, aby oni budovali cirkev spôsobom tým, že ja prídem, sadnem si, dám kávu, a niečo prispejem a potom mám dobrý pocit, že wow, ja som dobrý kresťan. Ale preto, aby ty si bol vystrojovaný Božou mocou, Božou múdrosťou, aby ty si bol ten, ktorý pôjde, bude činiť učeníkov, bude klásť ruky na chorých, oni budú uzdravovaní, bude vyháňať démonov, bude vidieť, ako Boh uzdravuje choré duše a choré tela. A zrazu tu vidíme, že ten obraz sa mení. A toto je obraz, ktorý my v Otcovom dome máme. Cirkev nie je futbalový zápas, na ktorý ty prídeš, kúpiš si svoj lístok, sadneš si a potom pozeráš, ako sa tam vpredu tých 22 mužov snaží získať víťazstvo. Cirkev, tak ako ju Boh stvoril, znamená to, že ty v Ježišovi sa dostávaš priamo na hracú plochu. A uvedomuje si to, že wow, ja tu nie som ako divák, ja tu nie som ako cheerleader a nejako pozbudzovač. Ja som tu. A tie služenosti, ktoré Pán dal, kde je napísané apoštolov, prorokov, evangelistov, pastierov a učiteľov, sú ako tí ľudia navôkol, ako tí tréneri, ktorí ťa pozbudzujú, ktorí do teba investujú, ktorí ťa hovoria, ty to dokážeš, ty na to máš, ty to zvládneš. Vidíte rozdiel v týchto dvoch obrazoch? Toto je cirkev, ktorú si Ježiš pripravuje. Toto je cirkev, do ktorej on si nás povolal. Keď nad tým rozmýšľam, tak prečo Boh dal takúto rôznorodosť aj vo svojich služobnostiach? Pamätám si, keď sme tu raz tak stáli a už sme sa modlili a mali sme mať spoločný guláš. A ja som človek, ktorý sa stále pozerá dopredu.
Ja milujem víziu, ja milujem za ňou ísť a niekedy zabudnem na to, že v podstate Martinka tiež mi niekedy povie, keď ideme, tak ja naberem také tempo proste rýchle, že ono to chvíľku trvá, keď ideme z bodu A do bodu B. A ja už som bol taký, že proste ideme ďalej, ďalší krok a vtedy Maťko Kustra prišiel a povedal, že ešte cítim, že je tu ešte niekto, kto sa cíti, že sme na neho zabudli. Pamätáte si, to bol to taký silný moment. A on videl niečo, čo som ja nevidel. Ja už som videl, že poďme ďalej. A on videl s jeho pastierským srdcom niečo, čo mu hovoril, že počkaj, nezabudneme žiadnu ovečku pozadu. Aký dar sa v ňom vtedy ozval? Jeho pastierský dar. A práve v tom je tá nádhera, že Boh dal tieto rôzne služobnosti preto, aby sa doplňali, aby pripravovali telo. Keď si predstavíš týchto 5 služobností, je to ako 5 prstov. Hej? A ten apoštolský dar, alebo tí pionieri, apoštol, toto slovo, keď začalo byť používané, prekvapivo, prišlo z rímskej kultúry a bolo používané pre ľudí z rímskych vojsk, ktorých úlohou bolo prísť a meniť kultúru daného mesta a krajiny. Vedel si o tom? Apoštol znamená vyslaný, the sent one. Ale nie, že vyslaný, že tam ťa vyšleme a choď tam. Znamená to vyslaný, aby prišiel na nové územie a bol tam tak dlho, kým celé to územie nebude premenené na kultúru, rovnakú kultúru ako tá kultúra, z ktorej bol vyslaný. Prečo si myslíš, že Rímska ríša mala taký úspech? Rímska ríša začala stavať rímske cesty. Všade, kde prišli, dali postaviť obrovské amfiteátre, pretože vedeli, že kým ľudí dokážu rozptýliť lacnou zábavou, tak tí ľudia budú robiť čokoľvek, čo im cisár bude hovoriť a čo bude cisár pískať. Dokonca na tých štadionoch, kde sa gladiátori bili a tak ďalej, rozdávali chleba zadarmo. Vedel si o tom? Wow, nám sa tu tak dobre žije. Máme kina zadarmo, teda trošku v inom prevedení. Máme chleba zadarmo. A je v podstate jedno, že tuto nám oni berú celé naše kultúrne dedičstvo. Stavajú nám krásne cesty. Wow, ako nám je super. Ale aby si porozumel, toto slovo apoštol je ako človek, ktorý bol vyslaný z kultúry neba a bol na mieste, kým kultúra toho miesta, kde bol vyslaný, nebude odrážať tú kultúru, z ktorej bol vyslaný. Preto by si mohol prísť do Jeruzalema pred 2000 rokmi a jasne by sa videl identifikovať, že toto je rímske mesto. Mesto, ktoré Rím dosiahol. Takže to je apoštol. Apoštol, ktorý akoby zavádza kultúru na mieste, kde bol. Mení kultúru. Potom máme ukazovák. Kto je ukazovák? Kto tak ukazuje rád prstom? Prorok. K tomu sa dostane. Mohol by to byť aj... A možno si to takto ľahšie zapamätáš. Človek s prorockým pohľadom vidí, kam nás Pán berie. Kam nás Pán vedie. Má určitý nadhľad na to vidieť veci z Božej perspektívy a poukazovať na smer, ktorým potrebujeme ísť. Zjavenie Božích ciest priamo od Pána. Potom máme stredný, najvyšší prst, a nebudem ukazovať solo. On vytrča, to je evanjelista. Ten, ktorý stále burcuje Božie deti, aby si nenechávali ten vzácny poklad, ktorý majú sami pre seba, ale aby išli, aby sa s ním vzdielali s ďalšími. Potom máme tento, ako sa volá, prsteník. A ten reprezentuje toho pastiera, ten, ktorý si dáva a dáva ten prsteň na ruku, ten prsteň zmluvy, ten prsteň vzťahu, to, že ťa budem chrániť, že sa budem o teba starať. A potom máme malíček, a ten je známy tým, že je najmenší, že sa dostane aj na miesta, kde sa iné prsty nedostanú, a to je práve ten učiteľ. Ten učiteľ, ktorý prichádza, aby vedel povzbudzovať z Božieho slova, ak je to treba, aby vedel usmerniť, aby vedel napomínať. A teraz, prečo je tak nesmierne dôležité mať spočinúť v tom, kým som a dávať slobodu iným ľuďom?
Je to preto, aby sme vedeli vidieť, ako plnosť všetkých služobností pôsobí medzi nami. A keď sa ma spýtaš, pôsobí všetkých 5 služobností medzi nami? Nie. Možno 2-3. Ale dôležité je to, aby my v cirkvi sme dávali ľuďom slobodu byť tým, kým sú. Pretože prorok bude vždy poukazovať týmto smerom. Evangelista bude hovoriť, poďme všetci von, zavrime to tu a poďme na ulicu, pridajme sa do evangelizačnej skupinky a poďme proste kázať evangelium a modliť sa za chorých a zrušme tieto stretnutia, je to zbytočné. Pastier príde a povie, nie, počkajte chlapci, pomaly, hej, opatrne, ešte tam ten sa hojí, tam tá ovečka má zlomenú ruku, zlomenú nohu, a proste pomaličky, hej, ich majme spolu. A príde učiteľ a povie, nie, chlapci, Božie slovo je najdôležitejšie. Seďme tu, skúmajme ho a dajme si 5-hodinovú biblickú štúdiu, aby sme skutočne porozumeli hĺbke Božieho slova. A ja sa vás pýtam, ktorý z nich má pravdu? Všetci. V kultúre neslobody a strachu môžeš mať niekedy pocit, že musíš iných ľudí presviedčať o tom, že ten tvoj pohľad je ten najdôležitejší. V kultúre strachu nedávame ľuďom s iným presvedčením a s iným bremenom slobodu byť tým, kým sú. Snažíme sa ich pretvoriť na svoj vlastný obraz. Nie, tu len spolu sedme, tu nám je spolu dobre. Alebo iný povie, nie, poďme všetci von. V kultúre strachu sa snažíš meniť ľudí na tvoj vlastný obraz. Rozumiete, o čom hovorím? Keď sa bojím našich rozdielností, tak mojou skrytou agendou pre moju manželku alebo pre ľudí okolo mňa je to, aby on začal rozmýšľať ako ja a začal sa správať ako ja. Koľko zase te činiť pokáne hneď teraz. A ak máš priateľstva, tak to zažívaš do určitej miery, ale pravda je taká, že ja si pamätám, keď sme sa my s manželkou zobrali s Martinkou a už sme sa poznávali, ale ja som žasol nad tým, aký sme rozdielni. Dodnes žasnem. A dodnes žasnem to, ako to, čo pred 8 roky som, že páne, že ale prečo ja proste takto rozmýšľam a prečo moja manželka rozmýšľa takto a prečo ja vidím veci takto a ona ich vidí takto. A dnes vám poviem pravdu, že dnes za to poviem jedno obrovské ďakujem. A náš najhorší rok nášho manželstva, prvý rok, kedy sme mali normálne zo seba strach a trpeli sme preto, že sme sa snažili prerobiť jeden druhého na svoj vlastný obraz. Rozmýšľaj ako ja, buď ako ja, nech tie veci, ktoré sú pre mňa kľúčové, sú pre teba kľúčové a čo nejaké obrazy, proste koho zaujímajú obrazy. Až kým sme nepochopili to, že len človek, ktorý vie, kým je v Bohu, dáva slobodu iným ľuďom byť tým, kým sú oni.